Nezabúdam na lákadlá, čo mi svet rád dáva. Môj kamarát na hradbách má práve veľký nával. Môžem len tak zaháľať, či viesť duchovný boj. Telo ma tak veľmi ťahá, no na stráži je priateľ môj. Preto stále volám, Ježiš, dávaj posily, diabol tlačí zdola, pevnosť chráni tvoj milý. Aj keď ma svet stále láka, duch nech nemá záujem. Daruj Bože, srdce pevné nech zabojuje. Otče, ty nám dôveruješ, dávaš zodpovednosť. Nech nás vedie čistá láska, vravme poslátku